Dnes trošku netradičně, bez motorky, ale za to s autem. Jsem právě na Slovensku, kde jsme si povídali s Markem Slobodníkem o jeho dieselovém Royal Enfieldu. Myslím, že ten zvuk je hodně zajímavý, tak se mrkněte na video. Tento byl v Afrike. Takže děkuji ti, že jsi za mě udělal čas, Marku. Pohodě. Mareku. Keď jsi přišel, tak dobré. A jsem rád, že jsme se dohodli vlastně úplně jednoduše. Já si takhle si to řeknu. Já jsem ráno vstanul jednou a přemýšlel jsem, co by se natočil za video. A zrovna, když jsem seděl na Instagram ještě v posteli, tak jsem zrovna viděl, jak jste tam mluvili o tom Enfieldu a vlastně o té vaší akci. Mm-hmm. Tak jsem ti vlastně napsal a ty jsi mi do 10 do 15 minut poslal tu hlasovku, že dobré. Mm. Já v autě posílám hlasovky, lebo... Jasné. Já jsem si právě myslel... říkal, mi to potom došlo, protože vždycky jsem tam slyšel, že někde řídí, že jedeš. No, já stále řídím. No a takže jsem rád, no, že jsme se tak nějak domluvili. A hlavně teda musím říct, že se mi ten Enfield strašně líbí. Já jsem si vlastně založil kanál o motorkách dost omylem. Jako já jsem se v podstatě chtěl učit trošku jakoby stříhat videa a tak dál. Mm-hmm. A musel jsem mít nějaký obsah. A vzhledem k tomu, že mám motorku a baví mě to, tak jsem prostě začal si točit videa o motorkách a vždycky, když někoho potkám nějakého motorkáře, tak si s ním popovídám. Mm-hmm. Ty poslední videa trošku vystřelily, nebo ne trošku, prostě mají tam jako už jako nějakou trakci, tak jsem si říkal, že v tom prostě budu pokračovat. A tak nějak jakoby tíhnu k těm klasickým motorkám, protože ty moderní motorky přece jenom nejsou úplně jakoby, no prostě nejsou blízké mojemu srdci, tak proto jsem prostě, a ty klasické motorky pro mě znamenají právě Enfieldy, Javy staré prostě a Triumphy a takové, hlavně ty, jakoby ty anglické a dneska vlastně tím pádem už ty vlastně indické, že jo, protože to se hodně přesunulo ta výroba vlastně i do Indie. No, můžeš nám teda něco povědět o tom tvojem dieselovém Enfieldě? Nebo takhle, na začátek se tě zeptám, jaké má parametry, víš vůbec? Je to 350 papírovo, ale myslím, že 324 kubíkov obsahom a myslím, že má něco okolo 5 koní výkon. 5 koní? Mhm, čo nie je moc veľa na tak ťažkú motorku, ktorá má takmer 200 kg. Takže je to možno v podstate slabšie ako Pionier. Akurát teda má to lepší krúťak, že ide to od spodu. Takže v konečnom dôsledku možno je to lepšie, ale ani rýchlo nejde. Ona, keď ju na rovine podržíš, tak tých 70 GPS-kových skutočných možno dáš, asi rád, ale skôr tá reálna rýchlosť je niečo okolo tých 50. Taká že zdravá pre tú motorku. A to je 5-rýchlostní? 4. 4-rýchlostní? Mhm. Jo. No já jsem měl trošku problém s tou logikou toho řazení, když jsem to zkoušel. No to si zvykneš na to, já jsem těž zo začátku mal ještě v Indii, keď jsem o tom jazdil, že jsem kolikrát chcel zabrzdit, lebo auto bylo predo mnou a zaradil jsem větší rýchlosť. Jo, jasné. A skoro jsem zomrel a tak. No vlastně to je to, že vlastně mi nedělalo problém možná to řazení, ale tím, že řadím pravou nohou. No tak je to anglická stará motorka, konštrukčně, tak, jasné, tak to bylo, ale... A to vraj, na to si človek zvykne. To je ako na jave, že si zvykneš, že dávaš hore jednotku po dvoch dňoch určite a tu takisto za dva dni už si vyjazdený a už tu pravú nohu používaš. A je to vlastne docela ťažké a má to ty bubnové brzdy, že? Vepředu, vzadu, takže je třeba na to dávať pozor. No. A no akože brzdí to celkom dobre, čo som sa čudoval na to, že sú tam tie bubny, mi to prišlo lepšie ako java. Ale určite si treba dávať pozor aj hlavne pri nejakej nebezpečnej situácii. Máš tú svalovú pamäť a si nadstavený, že pravou nohou brzdíš a práve vtedy sa ti stane, že preradíš iba väčšiu rýchlosť. Jo, jasné. Na to brzdenie. A mi teda zaujalo vlastne na tom, na té pravé strane té motorky, tam je nejaká tá malá páčka, ty říkala, že to má niečo dočiniť s neutrálem. Áno, áno. No ono to v podstate dokáže tiež radiť, tá páčka maličká. Tam ešte niekedy, pokým to nebolo zodraté, tam bolo aj napísané, že akú rýchlosť máš zaradenú. Jo, takhle. Ale ty v podstate, keď ju vyhodíš hore rýchlo, tú páčku, tú maličku, možno aj nohou, keby kopneš, neviem, ako to bolo myslené, či na nohu alebo na ruku, tak ty si vyhodíš rovno neutrál. Že nemusíš... Čiže tam není dosť místa, že? Na to, akoby nohou to tam no, je ešte možno, možno rukou, že aby si nemusel riešiť ten neutrál nejak, že ho hľadáš, proste si to vyhodíš a máš hotovo. Aha, to zaujímavé. To dneska už nevidíš. Nejako něco takového. A co se týče ještě těch parametrů, já jsem se teda díval jakoby něco málo o těch dieselových Enfieldech
a psali tam, že má spotřebu kolem 1,5 litru na 100 km. No, nevyšla menší, nevím, jaká je. Menší ještě? 1,2 mi vyšlo v Indii. Aha. A to som mal naozaj priemernú rýchlosť tak 25-30, čo sme išli stále do kopcov a podobne. Čiže tých 100 km prejsť trvalo aj 3 hodiny a vyšlo mi 1,2 litra. Takže... A jak veľko má nádrž? Táto má 14 litrov. Takže... To znamená, že by si teoreticky na jednu nádrž mohol v pohode dojeť třeba do Chorvatska? To hej, no. To tisíc, cez 1000 km spravíš. Ja som robil tisícky a potom som tankoval. Mm. Ale sú Enfieldy ešte s väčšou 20 litrov nadržou, takže tu by si aj späť z Chorvátska sa vrátil. A oni dělají vlastne i v 500, že, ty diesely? Robia, ale tu som nevidel nikdy v živote na živo. Dobrá, si a vôbec ani na nejakých fórach, inzerátoch v Indii som ju nevidel, asi ich málo. A tá už má aj väčší výkon samozrejme, je ťažšia, ale aj spotreba je o niečo väčšia. Tam to už je niečo okolo 2 litrov na 100 km. Čili... To má vlastně jako, dá se říct, větší dojezd než třeba nějaké GS od Bobráku. No asi je, nevím, či nějaká motorka má 1000 km. No to pochybuju jako. No, táto ano, akurát jdeš pomaličky. A kolik kilometrů vlastně vy pojedete na tu cestu, to se ještě potom povíme. A kolik to máte kilometrů vlastně? Vy se vracíte až do Banské asi, že? No ono to je celé velmi komplikované, už len kvůli tomu, že nepůjdeme na... motocykloch, ktoré majú slovenské značky alebo české. Čiže bude nám chýbať kopec vecí na prejazd hraníc. Jedna z nich je carnet de passage pravdepodobne, čo je taká colná deklarácia. Aha. Ale aj vôbec to, že indické značky nechcú púšťať do Pakistanu. Jasné. Tie dve krajiny sa nemajú radi. No a je tam milión akože takých zádrhelov. Toto sú dva z nich také najhoršie. A máme už nejaké tipy, rady, niečo, čo už niekomu sa niekedy pred XY rokmi podarilo. Nevieme, či to funguje teraz. Mm. Takže je možné, že my neprejdeme ani do Pakistanu, že nás tam fakt reálne nepustia a budeme musieť ísť späť možno niekde k pobrežiu, nejakú loď riešiť a to bude zase oveľa drahšie. Takže tie kilometre je ťažko odhadnúť, koľko budú. Keby to dáme celé po osi, ako chceme, cez Pakistan, tak niečo okolo 10 000 by to bolo. Takže 10 nádrží. Nie až tak veľa, áno, 10 nádrží a sme doma. Takže to je vlastne asi nejlevnejší dopravný prostředek, jaký dneska môžeš, kromě kola. No asi áno, to máš lacnejšie, ako by si šiel lietadlom, určite. No, to určite. A co se týče vlastne toho Enfieldu, vy máte takovou zajímavou story, že vlastne vy ste ho tady do Česka pašovali. Svým spôsobem, môžeš nám o tom niečo říct? Áno, no my sme v podstate nevedeli, ako toho diesla dostať domov. Tak sme sa rozhodli, že ho rozložíme na 8 častí a zoberieme ho do lietadla ako náhradné diely do batožiny príručnej, teda príručnej podpalubnej. A našťastie sme boli až v 8 kámoši vtedy v Indii, takže každý si bral 20-kilový balík a bez problémov to prešlo. Tu sme to poskladali po 9 mesiacoch a teraz jazdíme. Ale nějaká rekonstrukce byla, protože to jasné, to, takhle to... na pohled je v krásném stavu. 9 mesiacov jsme ho robili, najmä Maťo Raček, můj kámoš, který se mnou aj v Indii bol, který mi ho pomáhal rozobrať. Takže on na něm strávil kopec hodín, nie celých 9 mesiacov, ale veľakrát jsme čakali na náhradné diely z Indie aj mesiac, aj dva a nemohli jsme se pohnout vpred, takže ono se to natiahlo potom na ten úsek 9 mesiacov. A jenom teda připomeňme, z jakého roku ta motorka je. Já jsem teda typoval si, že je z 83. A to jsem ještě možná jako by si typl, jakože ještě novější, než jsem si myslel, ale reálně z 99 je to rok. 99, no. Počkej, já mám vlastně motorku z 99. roku, Suzuki. Mají tato Suzuki, moja dole. Jo, taky? No, tak 99 nebo 2000, nevím. Takže stejný ročník, ale technika je trošku někde jinde. Trošku je. Jo. Tak oni to vyrábali roky, rokuce rovnako a neriešili. No a nevím, chceš už naštartovat? No tak mohli bychom to zkusit. Nevím, či to půjde jakože v této zime. To už na to si člověk musí zapnout sandále, aby nakopol. Ani moc nie, ale tam jde o to, na té motorke. No, najprv zapněm benzín. Tu už vidíš, nafta jde. To je ten prepad hore. Takže to je dobré. A jde o to, že ten, na tom motore musíš nájsť, ani neviem, či hornú úvrať, podľa mňa skôr spodnú, ako by sa tak prevaloval z jednej strany na druhú, že ono nejde hore-dole. Vtedy tam tak strekuje ten diesel, ale keď je studený, tak ten bod nevieš nájsť.
No, uvidíme. A co se tam děje? Jako? Ještě něco se tam děje. No, co se tam děje? No, ty má. Vidíš, to jde, těžko to jde. Tam jsou brutální tlaky. Já to štartujem tak, že to dám na slniečko vždy na hodinku a potom to jde. Ale nemám... Když to nepůjdeš, a když tak to? Pojde to, to musí zase. To musíme nakopnout. No, možno to budeme muset roztlačit. Mám tě zkusit potlačit, Marek? Co? Mám tě zkusit potlačit? Můžeš zkusit. Okay. Čekaj. Ta trojka. Tak, to bude dobrodružství, aspoň taky trošku. Dobrý záběr. Pojďme, tady takové dobré madlo na to. No, to je na to. Teď se mi ten zvuk připomíná. Starý traktor na vesnici. Keď je zima, tak len takto. Jo, jo, ty vole. Traktor. To je stroj. A už jsem to chci. Pohodě. A neutrál tyhle se tam trošku už tak, jako, tak je to takové. To si zvykneš. A ještě tu máš aj tuto plečku. A to co? Neutrál. To jsi říkal. Já těž na neutrál. Jo? To tě vyhodí rýchlo neutrál. Aha. No je to zajímavé, je to fakt jako zajímavé, musím říct. Co je to takové jako... Ale jo, tak prostě zvykneš si, že? Je to, je to traktor na dvou kolesách. Je to, no. Jak je to studené, tak asi se to chováš trošku jinak, že? Už ani nie. Už ani ne? Nie. V podstatě takto se to chová už stále. A je to zajímavé, no. Když teda si vzpomeneš vlastně na tu jízdu v té Indii s tím Enfieldem, tak co je vlastně taká největší charakteristika té motorky, když vlastně si s tím jezdil tolik kilometrů? Tak okrem tej spomínanej spotreby, samotná jazda, lebo to je niečo ako keď človek jazdí na traktore, ale s dvoma kolesami, že... Ty od motorky očakávaš aj od pioniera, že pridáš a proste to ide, toto nejde, toto pridáš a stále ako by si iba stál. Ono kým sa ten motor rozgúľa, no. To strašne dlho trvá, len ten zotrvačník má 10 kg. Aha. A proste je to proces, takže tam nemôžeš očakávať na tej motorke, že dáš nejaký odpich, proste tam pustíš spojku a je to ako traktor, iba ako lokomotíva. To bolo to, když sme ho tady roztláčali v ulici, tak jak si to vlastne poprvé nakopnul? Tak mi to přišlo úplně takový ten známý pocit, když po vesnici jede traktor. No. Když někdo tahá dřevo nebo něco, tak úplně stejný prostě zvuk z toho. Přesně. Takže vlastně no, ten projev je takový jako hodně dieselový, což vlastně takový nikdo nezná, že tady u nás na těch motorkách. A co se týče servisu, vlastně ten Maťo, který vlastně ti ho dával dokupy, tak on jede s váma. Ano. To znamená, že asi spoleháte hlavně na to, že když se vám no, něco stane, že to dokáže opravit. To dokáže opravit. Ale nějaké díly nebo tak povezte s sebou nebo něco? No, budeme muset něco nakoupit. Jako rozmýšleli jsme, že aj celý motor by jsme zohnali do náhrady, keby dačo. A určitě díly bude třeba nějaké. Jako v Indii se nebojím, tam zoženíme všetko. Tých servisov, čo sa týka dieselov, je málo, oni sa boja toho. Tej motorky nevedia, ako ju opraviť väčšinou, 99% mechanikov, ale diely sa zohnať dajú a tým, že Maťo pôjde s nami, tak myslím, že by sme minimálne Indiu mohli prejsť bezpečne a uvidíme potom ďalšie krajiny. Tam už budeme sa musieť spoliehať na zásoby, ktoré si nakúpime. Mi sa jednou stalo, byl jsem po redení motorek, ne? A díval jsem se na nějakou mašinu a teďka, jako já nemám za tolik zkušeností na těch motorkách, ale prostě, takže někdy působím trošku jako blbec, když přijdu za těma prodejcem a ptám se na nějaké prostě věci, ale
něco se mi tam líbilo a ptal jsem se toho prodejce prostě, jestli by se na tom dalo jezdit jako nějaké další trasy. Mm-hmm. Jo? A on mi řekl, že když lidi můžou jezdit na Pioneeru po celém světě, tak už by já se nemohl na tomhle. Já jsem se až zastydil, prostě, že mi tam takhle setřel. No. No to už je teraz, vidíš, taká móda, že člověk může jít na čomkoliv, kdekoliv, no, ale to je jako, to tak? Vy jste to tak jako prostě prorazili, no? Jako, že vlastně dneska, když se podíváš na ty vaše cesty, tak si uvědomíš, že vlastně k tomu nepotřebuješ nic jako nákladného, nic složitého, že? Ano. Že možná často, jako, že čím jednodušší ta technika je, tím je to vlastně ve finále výhodnější, že to jsi schopen aspoň nějak opravit. Ano, ano. Je to tak. A co se týče, no to je vlastně to, co jsem se chtěl zeptat, co se týče jako motorkářů obecně, já vždycky, když se s nima bavím, tak spousta těch motorkářů třeba, nebo já si občas stěžuju, že když se někde projedu tady kolem komína pár kilometrů, že mě pak všechno bolí. Mm-hmm. Co bys taky motorkářům vlastně skázal? A tak to bolí aj mňa. No. Nie som žiadny Rambo. Ono je dobré proste si na to iba zvyknúť, že keď ťa bolí zadok, dajme tomu, alebo nejaké svaly, tak ty keď dlho jazdíš, tak to prejde, lebo to telo si na to zvykne. Takže to iba môžem odkázať to, že treba jazdiť a prekonať tú bolesť a po dvoch, troch týždňoch, keď jazdíš, tak už chce, to zmizne. Chce to už. Tréning. Tréning, jasné. A kolik si myslíš, že máš už na to na motorce kilometrov? Nemám to vôbec spočítané. Akurát teraz, čo mám prezentáciu Best Of, čo robím, tak tam som počítal, koľko som prešiel s Javou 250 a s Pionierom po svete v expedíciách. Tak to je niečo okolo 76 tisíc kilometrov. Ale koľko mám reálne na motorke za celý život, to neviem. To bude oveľa viac. Akože ja strašne veľa jazdím aj doma. Mimo expedícií, alebo iba také výlety rôzne, kadetade, takže ťažko povedať. A kdyby som sa ťa zeptal Enfield nebo Java? Teraz ale aká? 250 či Pioneer? Myslím značka. Nejaj? No, tak ja viac verím Jave. Ja viac verím Jave, ale dieslová motorka sa mi teraz brutálne páči, najviac ma očarila. Hmm. Takže kebyže sa ma spýtaš diesel alebo Java, tak už som na váškach. A kdyby som sa ťa zeptal 250 Java nebo Pincek? Tak Pincek. Jo? Mhm, ten mám radšej. On mi už tak nejak prirastol k srdcu. Mám rád jeho váhu, že je ľahučký, ho zdeľom šupneš. A celkovo ten posed na ňom je lepší ako na 250-ke. Na 250-ke máš vysoko kolena, si tam zhrbený. Mhm. A práve tam aj bolí ma chrbát niekedy, keď dlho jazdím. Na Pionieri ideš viac vystretý, tak pohodlnejšie. Lepšie už je ten posed spravený, takže mne sa viac páči asi ten Pionier. Takže pro tebe je lepší to pohodlí v vozovkách na Pionieru, než to, že ta Java třeba má o něco větší výkon? Tak ona má větší výkon, ale zas pozri se na tom Pionieri tiež vieš 40, možno 50 po rovine, keď sa snažíš. A iba v kopcoch máš problém, takže v konečnom dôsledku potom na tých 10 tisíc, 15 tisíc kilometrov ti to spraví možno nejaký čas, ale nič katastrofálne. Oveľa horšie sú na tom nejakí cyklisti, ktorí chodia tiež naprieč kontinentami. A vy ste vlastne na tých pionierech projeli vlastne Afriku. Když si tak na to spomínáš, co bylo vlastne to nejtěžší vlastne na tom pionieru, když vlastne to bereš ako stroj? Akože on ten stroj fungoval dosť dobre. Dokonca jeden z pionierov sa ani raz nepokazil za celú dobu Afrikou. My sme boli piatí. A čo je také najslabšie alebo najslabší článok, tak to sú kolesá, kde sme stále riešili, že sa rozpletajú a špajdle nám praskajú. A ešte zapalovanie. Čo sa dá vyriešiť už teda bezkontaktným, ale my sme vtedy ho nemali. Aha. Takže s tým museli raz za čas nejaké nadstavovačky, odtrhy, predstihy alebo vymieniť ramienka, ale nič strašné. A když takhle jakoby tíhne spíš těm starým motorkám, máš jich spoustu, spoustu kilometrů se na nich najel, co vlastně říkáš na nové motorky obecně? Tak akože mne sa páči aj nové motorky, ale nepotrebujem ich, lebo ja mám toľko motoriek, že ja nestíham svoje motorky jazdiť, nie to už nejaké nové. Mal som aj ponuku, že by som mohol robiť reklamu alebo jazdiť, propagovať trošku Yamahu, Tenerečku, čo sa mi naozaj páči, tá nová. Mm-hmm. Ale
Já prostě nemám na to čas, lebo buď jazdím na motorkách svojich, alebo keď nie, tak idem radšej ešte lietať, ako jazdiť na padáku či lietadle. Takže som odmietal túto ponuku, ale tá nová Tenerečka sa mi strašne páči. A vzhledem k tvým zkušenostem, co máš vlastně s motorkama, co by si třeba doporučil každému motorkáři? To zase je ťažko povedať, lebo ja zase nie som úplne obyčajný motorkár, alebo taký motorkár bežný. Možno v tom zmysle, že naozaj jazdím na tých malých alebo starých strojoch, ktoré možno už boli niekedy aj odpísané, že človek si myslí, že na tom sa nedá ísť. Takže ťažko odpovedať na túto otázku mne, či v nejakom... Myslím jako spíš, jak by se třeba měli na těch motorkách chovat takhle, nebo jak by k tomu měli přistupovat. Tak určitě každá ta motorka potřebuje nějakou tu starostlivost, aby s tebou spolupracovala dlhé měsíce na cestě, že není to iba stroj, treba mať k tomu vzťah, že to je jako tvoj nějaký domácí miláčik a vtedy tě bude poslouchat a vtedy s ňou budeš určitě moct jazdit dlhé cesty, tak máš taký plán. No a hlavne, čo si ja myslím, že treba aj tej motorke veriť. Treba sa tak naučiť veriť a ona vtedy ide a nepokazí sa. Takže možno môj odkaz je taký, že veriť tej motorke a ona pôjde. Jo, to zní dobré. Marku, ty máš tady docela hodne JAV, nebo starých motorek. Kolik ich máš už dneska? Fú, ja neviem ani koľko tu je motoriek. 3, 4, 5, 6, 7. 12, 12 je s dieslom, ale nie sú to všetky, lebo nemám ich kde dať, to tak býva s garážou. No ale v podstate sú to také motorky, ktoré majú nejaký príbeh vždy za sebou, najmä s pioniermi. Aha. Tak tento bol v Afrike s Marekom Duranským. Toto je zase pionier, ktorý tak používam bežne, že do obchodu alebo takto po meste. To som kúpil ešte tak dávno za 200 eur a tento volám, že 20 eurový, lebo ten som kúpil za 20 eur. A s ním tiež dosť veľa chodím, najmä v zime, lebo má také zimné obutie. Aha. Takže okrem 20 eurový sa volá aj zimný. No a toto je zase stará 555-ka Deluxe s Reuma plechmi. To bol v podstate tiež taký dobrý obchod, že som to za pár réčok kúpil. A všetky tie motorky sú také tu, že boli za dobrú cenu, takže je to niečo také, ani nie ako investícia, ale proste... No v podstate už je, pretože třeba neviem jak na Slovensku, ale u nás už tie staré javy sa prodávajú za jako fakt veľké peníze a no. ve špatném stavu. No, takže to všetko som tak nejak získal, tie motorky, tieto pioniere, že lacno. A mnohé z nich sú tu aj bez papierov, to len tak oddychujú, stoja, ale tri pioniere sú na papieroch, takže tie... A tam ten poslední vzadu? To je Tatran, ten je tiež bez papierov. On len tak oddychuje a niekedy možno niečo s ním. Funkčný je, ako každá motorka je funkčná. Ale najviac používam buď tohto pioniera, alebo toho zeleného, túto javu a diesla. Mm-hmm. To sú také tie motorky, čo využívam. Jasné. Takže v provozu hlavne java a ty dva? No, java najčastejšie, to javu. Skoro stále na... To je 2,5? Hej, to je stará 2,5, taká trošku ošúchaná, ale dobrá. Dneska sa říká, že má patinu. No, toto je taký bastel, by som povedal, že z každého niečo tu je, vieš, nádrže z iného maska, z iného kolesa, to celé to je také doskladané, ale funguje už roky, že iba sadnem, idem. A co se týče třeba nejakých spíš ako nepříjemnejších situací na motorkách, měl jsi nějakou bouračku, nějakou horší na... Nemal jsem, akože stalo se mi, že jsem buchol do auta, alebo do mňa buchlo auto. Také jsem mal. No určitě, keď je člověk ještě mladý a má 18, tak má to v hlavě tak trošku jinak nadstavené. A možná nemá půd seba záchovy a všetko by najradšej chodil plný a po zadnom. Ale potom už keď je starší, tak si to tak nějak jinak uvedomí. Preto aj vlastně... Na tú najsilnejšiu motorku si môže robiť vodičák od 24, lebo by sa pravdepodobne mohlo veľa ľudí zabiť. Takže ono, tí motorkári mnohí sú aj v dnešnej dobe nevyjazdení, že není to ako dakedy, keď my sme začali na tých pionieroch a išli sme na silnejšie stroje pomaličky postupne.
Ono je teraz taký trend, že veľa ľudí jazdí na motorkách a nemajú žiadne skúsenosti s nimi, že zrazu si kúpia 1200 a oni predtým nesedeli na ničom a nevedia, že akú silu a aká je tá motorka nebezpečná, akú má silu, aká je nebezpečná a potom sa stávajú rôzne nehody, veľa mŕtvych a podobne. Ale není to len o motorkároch, samozrejme to zase nemôžem povedať a tvrdiť. Veľakrát je to aj o chybe tých vodičov, pretože motorka je zase maličká a není ju tak vidno ako auto. Častokrát si ju nemusíš všimnúť, častokrát ten motorkár môže ísť rýchlo, môže prekračovať rýchlosť, ty sa pozrieš doleva, doprava v aute a nevšimneš si ho, vybehneš mu. Takže nielen motorkári, ale aj vodiči si musí dávať pozor, ale zase motorkáry by mali zodpovedne jazdiť. Ale to třeba si myslím, že máš docela jako velkou pravdu s tím, že ti lidi, kteří jezdí v autech, ani se vlastně nedokážou často vcítit do toho motorkáře, že nemají úplně jakoby tu představu, jak se ta motorka chová, nebo já jsem si říkal, že kdyby třeba v autoškolách nechali ty lidi aspoň třeba na skutrech projet, aby si to vyzkoušeli, prostě jaké to je, prostě jak rychle může zastavit, jak třeba v zatáčkách se to chová, nebo jak chceš třeba vidět, tak by to bylo jako docela jakoby užitečné. No ta brzdná dráha, je to všechno to. Ty tu motorku dokážeš rychle rozběhnout, ale potom to brzdení vždy trvá dlouhší jako na autě. Takže tak, no. Stávají se tam takéto věci. A kdyby si třeba měl vzpomenout, kde jsou nejkrásnější cesty pro jízdu na motorce? Z těch cest, které si měl možnost vyzkoušet? Tak jakože toho je naozaj veľa. A teď beru čistě ne cestování obecně, ale jenom prostě, kdyby se chtěl projet na motorce a mohl si vybrat místo kdekoliv, kde bys jel. Že kvalitná cesta a pěkná z výhledu. Ano, přesně tak. Tak určitě Andy někde v Peru, kde byly ty cesty už kvalitné, krásné. V kopcoch, kopce jsou nejkrajší a s nádhernými výhledmi, s nejvyšším položeným jazerom Titicacou alebo potom neskôr v Bolívii, to už bola síce horšia cesta, ale Salar de Uyuni. Čiže asi tie Andy boli pre mňa také naozaj krásne, kde si to človek užije, kde tie cesty boli aj kvalitné, aj vo vysokých horách v podstate nepoškodené. Ale určite aj krajšie miesta sú, len tie cesty sú už potom horšie. Ako napríklad v Kašmíre niekde, tam už boli kde tu aj horšie, ale zas možno krajšie. A kdyby som sa ťa zeptal akoby obecne o cestování, a zeptal bych se tě na otázku, proč vlastně cestuješ? No ono, vlastně ani nevím, popravdě, že proč cestujem. Ono to začalo, že ma začalo bavit jazdit na té motorky, že být taký motorkár a jiný motorkári ma zdravili, ještě když jsme šli iba okolo Slovenska na Pionieri. A už tedy jsem si povedal, že wow, že to je super se tak vozit. Taká sloboda. Paráda, že to každý rok musím niekde ísť, za rok na to sme šli do Rumunska, potom sme si povedali, že musíme ísť za hranice, ale nie štátu, ale kontinentu, tak sme šli do Kazachstanu a tak sa mi to nejak páčilo proste spoznávať tú krajinu a byť na tej motorke, pretože ty si úplne viac spojený s tou motorkou, s tými ľuďmi, ako keď cestuješ napríklad autom a keď cestuješ starou motorkou, tak si spojený ešte viac, pretože sa ti náhodou niečo pokazí. Ty niekde zastaneš, že by si nikdy nezastal, zoznámiš sa s niekým, s kým by si sa nikdy nezoznámil a z toho vznikajú príbehy a priateľstva a vôbec veci, ktoré by si nezažil. Takže mne sa to brutálne páči, to spoznávanie toho iného sveta, v akom žijeme, takýmto spôsobom, že to máš tak otvorené na tej motorke oproti autu. Takže možno ma baví proste spoznávať inú kultúru, iné krajiny, do toho tá jazda na motorke a taktiež, že si vždy, keď sa vrátim domov, vážim to, kde žijeme, že my tu máme strašnú pohodu oproti mnohým krajinám, napriek tomu, že sú krásne, že to je exotika, že tam je teplo, že to tam vyzerá úplne celé bezstarostne, tak stále, keď sa vrátim, tak si to tu vážim, že si môžem zapnúť teplú vodu, že každý kamoš na okolí sa má viac menej dobre, každý má auto, vie ísť na dovolenku. To sa proste častokrát v tých iných krajinách nedeje a tí ľudia proste síce žijú v krásnej exotike, ale nepohnú sa niekde ďalej alebo iba vyvolení možno. No a když teraz sme u tých spíš ako i negatívnych vecí, tak kdyby si měl spomenúť na nejakou zem, ktorá akoby je tvoje nejmíň oblíbená na to cestování? To sa nedá povedať, že najviac alebo najmenej oblúbená. Každá krajina má dačo do seba, je dobrá, rád by som sa vrátil všade.
Najväčšie, také najnepríjemnejšie skúsenosti sme mali v Etiópii, na severe, v oblasti tam Bahir Dar. Ale oni tam mali vtedy aj rôzne také občianske nepokoje a problémy s pitnou vodou, s jedlom, nejaké meso tam mali napadnuté. No proste, bolo to obdobie nie dobré obdobie. A tam to bolo nepríjemné, že tam každú chvíľku niekto za nami prišiel, chcel od nás peniaze a nebol priateľský, viac menej. Takže také to tam bolo divné a do toho ešte, kde tu proste niekto chytil skalu do rúk a hodil po nás. A dokonca sme videli aj dve také ozbrojené skupiny, ako proti sebe išli s lopatami, s kladivami, také akože fakt divné. Ale nemôžem povedať, že tá krajina je zlá. Potom už ďalej smerom na juh, v okolí Addis Abeba a nižšie, to už bolo zase super. Takže ono zase, možno tam mali nejaké problémy, nejaké nepokoje. A tak nejak to tam robilo zlú krv, takže možno by tam bol iba zlý čas, ale nemám neobľúbenú krajinu. A myslel si třeba niekdy na té motorce, že nedojedeš? Hej, v Mozambiku, keď sme dostali maláriu, tak tedy som si myslel, že nedojedem, že už nebudem vládať. Akože nie kvôli motorke, kvôli stroju, ale kvôli nám, že to už je koniec, že už naozaj sme dlho na ceste, sme unavení do toho malária, ale napokon aj to sme zvládli a prešli sme to. Ale vy ste tam měli trošku štěstí, že? Při té malárii, že se někdo o vás tam trošku o se o vás postaral. Áno, áno, áno. To byla Ester, taká Portugalčanka, ale celý život žijúca v Mozambiku. Takže ona sa pekne postarala. A možno aj vďaka nej sme dokončili celý projekt Afrika na pionieri. No a co se týče, ja vím, že teďka si začal hodně lítat. Tak kdyby si měl vybrat lítání nebo motorka? Fú, to je ťažká otázka, vieš, to ako keby sa ťa spýtajú, že či si máš vybrať oca alebo mamu doslova. To neviem odpovedať na to. A proč si vlastne třeba začal s tým lítaním? Ja vím, že no mne to celý život lákalo. Ty si začal vlastne s paraglidem, ne? A potom si začal dělat letadlo. Letadlo. Mne to lákalo, lebo tu lietali na kopce ľudia, už keď som bol menší a ja som im závidel a proste som to chcel. A mne sa páči vidieť tú krajinu aj z iného pohľadu, že tak 3D, že si trošku vyššie a z vrchu si to pozrieš. Teraz v podstate vždy, keď niekde idem na nejakú cestu alebo podobne, tak si so sebou beriem ešte aj padák, že proste si to pozriem aj z iného úhlu, že si to nadletím a tak. Takže mne sa páči ten iný pohľad ešte na tú krajinu, na ten svet. Teraz už ten piloťak 2,5 roka mám a je to super, proste človek si zoberie lietadlo, požičam si a idem kam chcem a spoznávam tú krajinu tak trošku inak. Mám v pláne samozrejme niekedy neskôr aj s tým lietadlom ďalej sa dostať niekde za hranice a skúsiť tiež nejaký film. To sú také moje sny, plány tak do nejakého ďalekého budúcna. A takže nemiel si nikdy strach z výšek? Akože z samotnej výšky mám strach, aj tu keď som na streche robil niečo, tak som mal strach, ale keď som v lietadle alebo na padáku, to je úplne niečo iné, to si v stroji, ktorý proste vie lietať. Ty ani lietať nevieš, ale ten stroj áno, takže sa nemusíš báť. Ja sa ptám kvôli tomu, že ja som třeba na paraglidu jednou letel v tandemu a nemôžu říct, že by som si to takovou úplne extra užil. Fakt? No. A ja tady mám už jednu z takových jakoby posledních otázek. Jestli bys mi mohl říct, proč je Banská Bystrica nejpeknější místo na svete? Tak ono to je preto, lebo okrem iného, čo som sa tu narodil teda, okrem toho, že som sa tu narodil, tak to okolie je úplne najideálnejšie na život. Tu máš všetko, že to samotné mesto je krásne, obklopené pohoriami, od Veľkej Fatry cez Nízke Tatry alebo Kremnické vrchy a človek tu môže robiť milión vecí. Okrem toho môjho lietania, že na paraglide asi najlepšie miesto v okolí, čo sa týka Slovenska alebo Čech. Takže lietať sa tu dá. Dá sa tu chodiť na perfektné výlety, túry. Potom máme tu krásne jazera. Človek sa tu môže kúpať, to je ešte lepšie ako more. Niekde v Banskej Štiavnici, na Tajchoch a podobne. No a ja mám také skúsenosti, že každý, kto sa tu narodil, tak si myslí, že toto miesto je najkrajšie. Ale to človek nepochopí, pokým nepríde a nespozná toto okolie. Že naozaj sa musí ten človek prísť a
pobehať všetky kopce, všetky jazera, celé námestie a možno sa zoznámiť s ľuďmi, ktorí tu žijú, podľa mňa sú fakt skvelí. Aj to je jedno z dôvodov, prečo mám Banskú Bystricu najradšej, lebo ja tu mám neskutočne dobrých kamošov, no. Že neviem, či niekto má takých kamošov ako ja, ale ich mám strašne veľa v Banskej Bystrici a všetci sú super. Takže to je tiež jeden z dôvodov, prečo by som nechcel opustiť toto mesto a prečo sa mi tu dobre žije. A jak ti mají radi sousedí, třeba ráno im tady startuješ dieslového Enfielda? Neviem. Nikdy mi nepovedali nič zlé. Páči sa im diesel. Jo, páči sa im. Protože když jsme tady roztláčeli, jel jsem, tak lidi se jako hodně dívali, co se to děje, no, když jsem tady projížděl ulici. Je to zvláštná motorka. Je, no, je. Takže, a co se týče těch motorek třeba, na kterých už si jezdil, já jsem se díval, že dole vlastně máš Pínska, na kterém jsi byl v Africe, a vlastně co s Javkou, tu máš taky ještě někde? Ta je v Praze. Ta je v Praze? Ta je v Praze v muzeu Java, která byla se mnou na cestách, a Pionier, který byl se mnou v Kazachstane a v Afrike, je tiež v muzeu. V Kincelovej v muzeu MAP a tento pionier na ňom bol Marek v Afrike. Mm-hmm. Tento červený. A když už sme teda u tých vašich cest, vy máte teď vlastne na startovači, je to myslím, vlastne kampaň na vlastne novou cestu, kdy vlastne chcete s těma dieslovými Enfieldama projet vlastne z Indie do Banskej Bystrice, musím říct. Môžeš nám o tom niečo říct? Áno, no to je naša nová kampaň, ktorú teraz teda plánujeme, voláme ju, že Indodiesel na ceste. A náš plán je prísť opäť do Indie, do Kerali, kúpiť si 4 diesle a ísť na nich domov cez Pakistan a Irán ideálne, ale uvidíme, ako to bude papierovo, takže môže sa to zmeniť. A keďže chceme opäť točiť film, tak potrebujeme aj pomoc ľudí, ako to bolo aj pri Afrike. A na tejto kampani crowdfundingovej nám človek môže pomôcť, podporiť nás aj 1 eurom, čo to nám pomôže. Najmä na nákup techniky, ktorá ide stále raketovo hore a to, čo sme používali pred 5 rokmi v Afrike, je už teraz veterán. Každý ten objektív, alebo teda respektíve to telo toho fotoaparátu. A teraz chceme ísť do väčšej kvality, ideálne do 4K s Canonom C70, takže potrebujeme nielen na to samotné telo a objektívy a drony, ktoré budeme musieť teda kupovať v Indii, lebo sú zakázané brať z Európy. Budeme potrebovať aj viac diskov, väčšie disky, ako to bolo v Afrike, lebo tých dát bude viac kvôli formátu 4K a taktiež už ani klasické SDčky do týchto nových mašín nejdú, už sú to nejaké úplne iné SDčky, vyzerajú takisto, ale majú tam nejak veľa pinov, ja neviem ako sa volajú, ja som zase inak takto technicky dosť malo zdatný. Čo sa týka týchto fotovideo techniky, na to je dobrý Maťo a Marek. Každopádne aj tie SDčky sú už tak drahé, že stoja možno 5-krát viac ako obyčajná SDčka do týchto nových mašín, oni sú na rýchly zápis, takže na to všetko zháňame, aby sme opäť mohli priniesť na Slovensko nový film. A zatím ta kampaň se dělala, že je docela úspěšná. Ano. A u nás tě poběží, když to bereme, že dneska je kolikátého 17. listopadu, tak... Do konce měsíce, myslím, že do 30. novembra. Potom už skončí, ale jsme na 70% sumy, kterou potřebujeme. Myslím, že to je nějakých 12 000 euro a potřebujeme 16 900. Takže myslím, že do 2 týždňov to ještě dáme, keď jsme za 2 už zvládli 70%. Já teda potom dám odkaz vlastně na startovač do popisu videa, takže pokud budete mít zájem tady podpořit Marka, tak se na to podívejte a zkuste třeba mu přispět, já určitě se na to taky podívám. A tobě, Marku, teda děkuju za super rozhovor, jsem rád, že jsme se domluvili tak rychle. Pohodě, děkuji. A moc se mi líbí tvé motorky, teda musím říct, ten diesel je fakt jako unikát. No. A rád jsem se na tom hlavně projel, jako je to fakt zážitek. Tak jo, díky, Marku. Dobre. Díky. Měj se. Čau. Díky. Čauko. Moc to nejde. Dvojka plný aktuálně a kopec dymu za nami.